Vážení študenti, nachádzame sa teraz na Bratislavskej ulici Gajova, ktorá je spojená s významnou udalosťou v dejinách vojnovej Slovenskej republiky. Vašou úlohou bude, aby ste v priebehu 30 sekúnd z nasledujúceho vybraného textu spoznali, o akú udalosť išlo a určili mesiac a rok, kedy sa odohrala. Poprvé, želáme si, aby národ slovenský a národ český ako najpríbuznejšie slovenské národy utvárali ďalšie svoje osudy v novej Československej republike, spoločnom štáte Slovákov a Čechov a na podklade princípu rovný s rovným. Po druhé, želáme si úzku spoluprácu so všetkými slovanskými štátmi a národmi, menovite so Zväzom sovietských socialistických republik, v ktorom vidíme záštitu slobodného života a všestranného rozmachu malých národov vôbec a slovanských zvlášť. Po tretie, budúca Československá republika má viesť svoju zahraničnú politiku v duchu týchto zásad a preto sa má na poli zahranično-politickom a vojensko-politickom opierať o Zväz sovietských socialistických republik. A po štvrté, vnútorné usporiadanie budúcej Československej republiky má byť demokratické, majú sa vykoreniť všetky tendencie fašistické, rasistické, totalitné a také, ktoré budú v rozpore s týmito zásadami. Držím vám všetkým palce, aby ste odpovedali správne.